Platí to. No veď môžem sa ísť pozrieť, ako boli. Žiadny zákon na Slovensku nezakazuje na obecnú zústavu. Vy ste boli s navrhovateľkou, vy mi citujte zákon, ktorý na Slovensku, aj podľa nálezu ústavného súdu, zakazuje na obecnej schôdzi kameru a iné záznamové médiá. Sám seba, ako občan. Áno. A ako občan mám povolené používanie týchto prostriedkov, zvukového, obrazového alebo iného záznamu. Ani ja nesúhlasím. Ale ide o to, či ste súhlasili. Ale mohol si nám povedať, že nás Prečo? Ale je to trošku slušnosť, nie? Keď idem nahrávať, tak ti poviem, nie? Ja sa trošku spôsob taký. Už dostatný to. A odkedy to nahrávaš? Celý čas. Nevšimol som si to. Keď budú chcieť ľudia z Trnovca, tak im to dám. To príde, tak to dám. Ústavný súd sa k tomu vyjadroval. Aj podľa nálezu ústavného súdu. A vy ste kto, pán občan? Vladimír Zubek, Áno. mladší, Liptovský Trnovec 229. A to je toľko vám povedať, ako či si to môžete dovoliť? Ale mi to nezakazuje žiadny. A čo keď my tu povieme, ja podám návrh, že nie? Ja Vy môžete pri podávať rokovaní návrhy. rozpočtu navrhujem, aby zase nebolo verejné. Ako poslanec mám právo sa k tomu vyjadriť. Ani neverejné zasadnutie nemôžete hlásiť, pretože obec nemá žiadne vojenské ani iné. Môžeš za neverejné. Ale sa tu tam baviť a nemôžeš. Ja ti poviem, že nie je to moja pravda, je to pravda. Len to na to je nález ústavného súdu. Ja som si to overil. Je to ústavný súd, nález. Naozaj, že je. Ktorý zákon vás keď ste už... Nie zákon, vy ste sa mu pýtala, vy mi ste dokázať, že to nesmie robiť. Ja mala zákon, aby citovať. Ale vy keď ničím vyjdete, tak by ste mali povedať, ktorý zákon na to povoluje. Lebo tam to zákon neexistuje. Je to nález ústavného súdu 57/00. Môžeš si ho povedať. Slušnosť káže, To čo sme my tu urobili, alebo aký postoj vy vlastne máte ku mne, keď Štovčíkovej ako poslankyni, keď vy teraz tu za mojím chrbátom si natáčate. Ja som tu poslanec zvolený týmito občanmi a tu vojde občan, ktorý toto koná a ani nepovažuje za svoju povinnosť a za slušnosť opýtať sa, pán starosta a poslanci, chcem si nahrať vaše rokovanie. Ale to bude verejne. Niektoré obce majú priamy prenos. V poriadku majú, lebo s tým súhlasia, lebo tu chcú. Na Liptovský Trnovec. V poriadku. Ja vám len hovorím toľko, že ste sa mohli opýtať a si predstavte, že ja by som reagovala treba, že s tým nesúhlasím. Možno by som aj súhlasila. A podala by som návrh. Dali ste mi túto šancu? Ale mne to neprikazuje nikto. Ja hovorím o slušnosti a o tom som sa vás pýtala, že kto ste. Ste povedali, že ste občan tejto obce. Bohužiaľ mám o vás iný názor na základe tohto. Na toto, čo ste tu predviedli pre mňa.